Hráči červeno-čiernej Trnavy i Chebu by mali 3,5 tisícke divákov kúpiť hru Človeče, nezlob se. To, že Bališ hlavičkoval vedľa, že Solár si po chybe spieváka nezanvotil a Zemaník takisto prestrelil, to možno odpustiť. To súvisí s futbalovým majstrovstvom. Ale bojovnosť, ochota spraviť 2-3 kroky naviac, to súvisí s vôľou. Ešte, že sme sa dočkali gólov. Po strele Klinovského, kde sa vzal Bujdák, vlani najlepší strelec dorastenskej ligy, a v 36. minúte otvoril skóre. Spartak si zrejme myslel, že víťazstvo príde samo. Cheb sa v druhom polčase vschopil, Mojžiš ešte mieril vedľa. Šámalovú strelu zmaril Praj. A keď Fiala nezavinene spadol cez Frťalovú nohu, z pokutového kopu, ktorý v 69. minúte nariadil ligový nováčik Legiarsky, vyrovnal podaný. Hrozienkom stretnutia bol gól Solára v 73. minúte, ktorým Trnava zaznamenala prvé ligové víťazstvo 2-1 nad Chebom, ktorý tento raz mal k bodu blízko.